Vážení spoluobčania, dámy a páni, chcela by som sa vyjadriť k otázke referenda. Hneď na začiatok chcem povedať, že toto moje vyjadrenie nie je realizáciou žiadnej mojej ústavnej právomoci. A takéto vyjadrenie by som vôbec nemusela dávať. A ani v budúcnosti žiadne predbežné konzultácie poskytovať nebudem. Zároveň chcem povedať, že prezident ani prezidentka nie je právnou poradňou. Napriek tomu som sa rozhodla prehovoriť k tejto téme a robím tak preto, že táto téma referenda celý rok na Slovensku rezonuje. A robím tak kvôli rešpektu k ľuďom. Vyše 500 000 ľudí na jar podpísalo petíciu za konanie referenda, pričom tá otázka neskôr bola vyhlásená Ústavným súdom za protiústavnú. Toto sú dôvody, pre ktoré tu teraz stojím a o tejto téme hovorím. Ako všetci viete, Robert Fico a skupina poslancov za stranu Smer mi doručili dve otázky, ktoré by chceli dať do petície za vypísanie referenda. Stručne zhrniem, o čom tie dve otázky sú. Prvá otázka sa týka toho, či si občania želajú zmeniť ústavu takým spôsobom, že by súčasťou ústavy bola možnosť, aby ľudia cestou referenda mohli skrátiť volebné obdobie Národnej rady. Zároveň druhá otázka znie, či keď by bol platný výsledok referenda v otázke číslo 1, to znamená v zmene ústavy, si zároveň želajú aj vypísanie predčasných volieb voči k tomuto konkrétnemu zloženiu parlamentu. No a tu nastáva ten problém. Z paragrafu 202 odsek 3 zákona o podmienkach výkonu volebného práva jednoznačne vyplýva, že otázky v referende, a dovolím si citovať, nesmú byť navzájom podmienené. Ešte raz to zrekapitulujem, aby to bolo zrozumiteľnejšie. Otázky sú sformulované tak, že ak dopadne dobre prvá otázka, tak potom platí druhá otázka. Ja si neviem predstaviť väčší príklad vzájomnej podmienenosti, či už formulačnej alebo vecnej, ako je táto. Samozrejme, príprava referenda voči ľuďom, zorganizovanie je veľmi zodpovedná vec a preto veľmi odporúčam, aby ktokoľvek sa ujme takéhoto kroku, to konzultoval s ústavnými právnikmi. Ja som samozrejme túto vec konzultovala s niekoľkými ústavnými právnikmi a ich názor bol absolútne jednoznačný. Vytvárajú sa to totižto veľké očakávania verejnosti z referenda a s tými konzekvenciami, ktoré môže mať. Vytvára sa tu tlak na prezidentku, dávajú sa ultimáta, čo je úplne absurdné. A pritom otázky, ktoré mi boli predložené, sa navzájom podmieňujú. Tu by môj výklad mohol skončiť, ale chcem urobiť ešte jeden ústretový krok voči občanom, aby mi rozumeli. Chcem povedať to, že keď mi príde petícia s otázkou, či si občania želajú zmeniť ústavu tak, aby prostredníctvom referenda mohli skracovať volebné obdobie, takéto referendum samozrejme vypíšem. Zároveň, ak naša ústava bude takto zmenená a príde požiadavka na vypísanie referenda, na skrátenie konkrétneho volebného obdobia konkrétneho parlamentu, takisto takéto referendum vypíšem. Za predpokladu, že bude v súlade s ústavou. Inak povedané, vypíšem akékoľvek referendum s akoukoľvek otázkou, aj s ktorou nebudem stotožnená, ak bude v súlade s ústavou. Ale nesmú sa tie otázky vzájomne podmieňovať, pretože to zakazuje zákon. A to je pointa. Toľko k otázke referenda a ešte stručné vyjadrenie k tomu, čo je ďaleko dôležitejšie, pretože nám zomierajú ľudia. Včera som mala vyjadrenie a vyhlásenie k tomu, že tá situácia podľa odborníkov vyzerá byť katastrofická. Dnes máme rekordný počet nakazených ľudí po celú dobu našej skúsenosti s covidom. Tá situácia je mimoriadne vážna. Viem, že teraz rokuje vláda a dúfam, že príjme odvážne a ambiciózne opatrenia, ktoré nás budú chrániť. Nedá mi, aby som na záver opätovne nepoďakovala všetkým lekárom, lekárkam, zdravotníkom, záchranárom. Tie slova vďaky môžem opakovať